Takže ahojte a toto video vydám dnes, natáčam aj vydám dneska 30. decembra, kedy mám meniny. Jupi, viem, nikoho to asi nezajímalo, ale mám jedna vážnu otázku. Toto som teraz kupoval, to proste tie stromčeky, tak vyplatí sa to? Lebo ja to kupujem a neviem. Ale ostal mi ešte 500, tak na 500 už si môžem kúpiť čo? OK, hoverboard. Sa vždycky musí kúpiť. Kde je auto? Auto je. Tu vyhadzujete darčeky. Proste tie, ktoré si mohol kúpiť za nejakých tých 10 000 coinov, či koľko to bolo. Proste skoro za nič to nebolo. A ukáž mi ten hoverboard. No ale to vyzerá dobre. Tak čaute.